Ďalším z našich hostí bude inžinier Michal Abafi. Ja by som vám aj o ňom niečo povedala, ale internet ku mne nebol moc milosrdný a nič som nezistila, takže možno vám niečo povie už on sám a jeho prednáška s názvom 3D Experience. Ďakujem, že o mne internet nepovedal, snažím sa na tom robiť celé dlhé roky. Na internete nevystupujem pod svojím menom. Dobre, takže sa volám Michal Abafi, špeciálne spravím výnimku, že sa aj predstavím. Študoval som na tejto škole pred veľa rokmi. Dnes už si hovorím vrácať do hrobu mŕtvola. Keď som bol to nedávno na diskotéke, tak som sa cítil naozaj zle. Takže už je to naozaj veľa rokov. Po Tomášovi sa bude veľmi ťažko hovoriť teraz, si myslím, ale OK, nejak to dám. Ja som zrovna z tej generácie tých ľudí, ktorí začínali informatiku ako jedno obrovské hobby. A keď som prišiel na gymnázium, tak všetci spolužiaci boli právnici a doktori a boli to právnické a doktorské deti a pozerali sa na mňa z vrchu, že ako čo tu ty chceš, ako ty si kocka. A tak som veľmi zvažoval to, že pôjdem na medicínu. Aj som sa teda, chodil som na biologický seminár, či jak sa to volalo. Bol som na jednej tej anatomickej pitve v rámci prípravky na medicínu a tam som sa pýtal tej profesorky, alebo čo to bola, doktorka, čo tam pitvala. A pýtam sa, že ako dlho sa študuje taká medicína. A tam mi hovorí, no vieš, 6 rokov a potom ešte atestácie. A hovorím si, čo? Tak ja idem na informatiku. Takže šiel som na informatiku, išiel som na fričku, vidím tu na kolegov, kde som učil dokonca 3 roky, za čo ma študenti mali veľmi radi, lebo moji mali Ačka a ostatní mali tak Cčka, Dčka. Za čo som dostal aj kontrolu, že či nerádim na skúškach, či tým študentom nepomáham, ale bolo to úplne inak. Proste tomu tie decká rozumeli, tak ja za to nemôžem. O čom by som chcel dneska hovoriť? Prichádzam dneska nie ako učiteľ, nie ako človek zo školy, prichádzam ako človek z firmy Transcat. Našou víziou Transcatu je Transforming Vision into Value. To je niečo, čo považujem aj ja za svoje životné motto, i keď možno troštičku inak povedané. Nehovorím Transforming Vision into Value, to znamená, že meniť vízie na hodnoty. Ja hovorím, že posúvať hranice možného a nemožného čo najviac za hranice snov a vízií. Ale keďže firemné motto je vízia Transforming Vision into Value, tak som to tam použil. Predpokladám, že dneska ešte veľa budete počuť o tom, prečo ísť študovať informatiku. Ja na to kašlem. Prečo by som vám mal hovoriť, že prečo ísť študovať informatiku? Nemusíte ísť študovať informatiku, vôbec to nie je podstatné. Čo vám ja chcem povedať, je predstaviť vám budúcnosť. Budúcnosť, ktorá uvidíte sami. Ako bude teda vyzerať budúcnosť? Čo myslíte, ako bude vyzerať budúcnosť? OK. Jeden múdry človek povedal, že najlepší spôsob, ako predpovedať budúcnosť, je tvoriť ju. A to je presne to, čo robíme aj u nás vo firme. To, čo Tomáš hovoril o tom, ako nie sú
programátori, ako je kopec nápadov, tak to sa snažíme vo firme u nás robiť. Podporovať startupy, ja sám som zodpovedný za startupy, pracovať s mladými ľuďmi. Proste zoberete týchto mladých ľudí, ktorí majú hlavu plnú ideálov, zavrete ich na víkend na 48 hodín do miestnosti, kde majú tabulu, počítač a seba a oni vám niečo stvoria. Akurát s tým treba trošku pracovať. Čiže najlepší spôsob, ako predikovať, predpovedať budúcnosť, je tvoriť ju. Zoberiem to z iného konca. Veľa informatiky tu bude, takže zoberieme to z ekonomického hľadiska. Takže troštičku o tých peniazoch. Rôzne slovenčina. Aj anglicky môžeš, on jak sa to povie? Dobre, ekonomického vývoja. Myslím, že ich všetci poznáme. Je agrárna ekonomika. V čase, ako sa vyvíjala ekonomika a akú hodnotu prinášala. Chcem to ukázať, že ako to šlo. Agrárna ekonomika, najstaršia ekonomika, prinášala nejakú hodnotu. Je toto tá najmenšia hodnota, ktorú sme mali k dispozícii. Pestovalo sa, chovalo sa. V industriálnej ekonomike začíname niečo tvoriť. Začíname tieto produkty našich pestovateľských úsilí nejakým spôsobom využívať a meniť. Nová hodnota, vyššia hodnota. Ďalšia éra je informačná ekonomika, neskôr znalostná ekonomika. Hádanka, čo je ďalšia. Je to budúcnosť, alebo je to prítomnosť? Tvrdím, že ekonomika, ktorá nasleduje, dneska sa strašne veľa hovorí o tej znalostnej ekonomike a vyzerá to, ako keby to bola prítomnosť. No už je to minulosť. Pre to, čo robíme u nás vo firme, už je to minulosť. My žijeme už túto budúcnosť, ktorú vám chcem predstaviť. Múdrosť. Po znalostiach prichádza múdrosť. Keď sa pozrieme na to, že ako to ide, v agrárnej ekonomike niečo dopestujeme, v industriálnej niečo spracujeme, v informačnej ekonomike, ten, kto má informácie, je Pán Boh. Keď extrahujeme z informácií znalosti, teda vieme pracovať s informáciami, vieme ich použiť, máme znalosti. Keď vieme správne použiť znalosti, tak máme múdrosť. Pretransformujem tento graf do peňazí. Máme vzťah medzi cenou a konkurencie schopnosťou. Na začiatku sú komodity. Komodity vieme, čo sú. Komodity sa, povedzme, ťažia, získavajú. Keď máme nejakú komoditu, napríklad čokoľvek, máme nejakú komoditu, zemiaky, nejakým spôsobom ju prispôsobíme konkrétnemu zákazníkovi, takzvaná customizácia, získavame tovary. Tovary sa už vyrábajú. Customizáciou tovarov získavame služby. Služby, ktoré sa doručujú. Ešte to možno nie je celkom jasné, ukážem neskôr. Čo sa deje, je, že ako sa dostávame o level vyššie, ten predchádzajúci level sa komoditizuje. To znamená, ak sa dostaneme do situácie, že dodávame službu, už tovary sa stávajú komoditou pre nás.
Čo nasleduje po službách? Customizáciou služby, nápad, zážitok. Customizácia služby, zážitok a ten sa stageuje. To znamená, postavím sa pred ľudí a ponúkam im zážitok, dávam im divadlo. Pri komoditách ľudia žiadajú komodity. Pri tovaroch žiadajú tovary. Pri službách žiadajú služby. Pri zážitkoch žiadajú zážitky. A to im dávame. Pre jasnejšie pochopenie, komodita, typická komodita, káva. Ako skastomizujeme kávu? Káva sa dopestuje, máme kávu. Čo s ňou ďalej? Už máme upraženú kávu. Zabalíme ju do vrecka. Už máme tovar. Tovar, ktorý si môžeme kúpiť v supermarkete. Tým, že sme tú kávu zabalili, dali sme tomu obal, sme vytvorili tovar. Služba. Keď tú kávu zoberiem a uvarím, dostávam službu. Keď prídem do reštaurácie a dám si kávu, tak mi nedonesú ani zrnko kávy, ani kávové vrecko, ale donesú mi hotovú kávu. A čo so zážitkom? Starbucks. Čo robí Starbucks? Starbucks je presne typickým predstaviteľom zážitkovej ekonomiky. Jednoducho, oni predávajú kávu, ktorú si môžete dať kdekoľvek, akýkoľvek inej reštaurácii, ale oni vám ju donesú tak, že sa vás spýtajú, ako sa voláte, spravia na vám tam pekne hrnček, ktorý je skastomizovaný pre vás s vašim menom, spravia vám k tomu divadlo, pekne vám tú kávu nalejú, pripravia presne tak, presne pred vami, spravia vám divadlo. Dajú vám zážitok a za toto si zapýtajú dvojnásobnú cenu. Oni sú ale v tom majstri sveta. Na meste svätého Marka v Ríme, všade inde si kúpite tú kávu v Starbuckse za nejakých 8 €. Na meste svätého Marka 20 € a ľudia to tam kupujú. Zážitok. Neviem, či to bude dobre vidno. Nevadí. Zvuk. Ako by to tak asi mohlo vyzerať, alebo uvidíte. Neuvidíte. No tak nič. To môže byť. Play voicemail. Message 1. Hey, this is Dave. Stop. Delete. Message 2. Hello, Mr. Carlson. Your reservation request for February. Stop. Delete. Message 3. Yeah, Terry, that meeting at 4 has been moved up to noon. Call me as soon as you can. Warning. Breakdown imminent. CarTrack recommends immediate service. Oh no, my meeting. To locate your nearest service station, turn right at Alameda. Continue north for 1 mile. Turn left at Hershey. Proceed 2 miles to the next service station.
Terry Carlson? Yes. Car track alerted us you're on your way. I've got your paperwork ready to go. You'll just sign it right here. Great. Well, I guess all I need now is a cab. Car track is arranged for a cab to pick you up, Mr. Carlson. I guess all I need now is $1 million. To nebol zážitok. To boli vyšpičkované služby. A ešte to tu dneska nemáme, nezažívame to, nevidíme to. Vyšpičkované služby a teraz bavíme sa o budúcnosti. Čo príde ďalej? A to je ten zážitok. Keďže vám preskočím. Dobre, ako to robia tí najlepší? Poznáme jablko. Je veľmi dôležité povedať to, čo povedal Steve Jobs, že ak chcete začať u zákazníckeho zážitku, u zážitku pre zákazníka, tak musíte fungovať tak, že najprv vytvoríte ten zážitok a potom hľadáte technológiu, ako ten zážitok zákazníkovi vyrobíte. Toto by bolo super vidieť. Je to reklama na Audi. O tom aute sa tam nepovie vôbec nič. Celý čas tá reklama ukazuje zážitok. Skipnem to. Reklama, ktorá má asi tak 20 minút na auto, kde o aute nepovedia jediné slovo. Jeden z našich zákazníkov mimochodom. Z množstva zákazníkov. Preskočím. Ako to robíme u nás vo firme? Na začiatku sme ponúkli zákazníkom, firmám, sme ponúkli spôsob, ako modelovať svoje výrobky, ako ich modelovať. Neskôr sme im dali možnosť, ako vytvárať z týchto modelov výkresy pre výrobu. Neskôr sme im dali management komplet celého produktu, celý life cycle. Mimochodom, naša firma sa volá Transcat PLM, čo som prekladal vždycky ako príjmeme len muža, ale znamená to Product Life Cycle Management. Najnovšie, čo ponúkame, je 3D Experience, zážitok. Ukážem to takto, čo vlastne robíme. Ukážem to na firme, ktorá vyrába stroje na obaly pre rôzne tovary. Táto firma to robí tak, že predáva stroje, ide ku zákazníkovi, ale o stroji nepovie absolútne vôbec nič. Príde ku zákazníkovi, ktorý by si mohol ten stroj kúpiť a ukáže mu, že tak toto je krabica, ktorú by ste mohli mať. Čo robí naša firma je, že toto všetko spravíme v počítači. Komplet všetko, aj s tou krabicou. A umožňujeme zákazníkom, aby predávali zážitok. Čo som chcel tým povedať? Na začiatku sme si povedali, že si ukážeme, čo je budúcnosť. Budúcnosť je to, čo si sami vytvoríme. My tvoríme budúcnosť, pomáhame firmám, zákazníkom, aby dodávali svojim zákazníkom to, čo chcú. A my sme vždy pri tom koreni. Ako informatici sme vždy pri tom koreni a pomáhame každému jednému. My konkrétne pracujeme pre automobilky, pre lietadlovky, pre lodiarsky priemysel. Robili sme olympijský štadión v Pekingu, robili sme štadión v Juhoafrickej republike. Robíme simulácie crash testov na koncepčných modeloch, ktoré nakreslí si dizajner, len to naskicuje. A my na tom robíme crash testy. A vďaka tomu môžeme mať také autá, aké máme dneska, ktoré sú zaujímavé tvarom. Ďakujem.
Ďakujem aj za túto prednášku a